Čo si si to vymyslela? Máš chodiť kostoličkové? A povedz ta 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 ta. A ako robí tiger? Áno. A aká veľká narastieš? Taká veľká ty narastieš. A povedz raz, dva. Dá, áno, dva. Dáš mi pápa? Dáš mi pápa? Pápa, mi dáš? Nie? Chceš prevrátiť stoličku? No, to ťa viac zaujíma teraz. Daj pápa. Abo Tamarka? Tamarka? Tamik? Tamarka? No, bac, bac. Bac, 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 bubon máš. Kamik, pozri sa. Pošleš aj ty pusu, tak, zlatko. Áno, pusinku si poslala, krásne.